Treba dávať pozor na to, kde je to mazla, lebo také normálne vás poslal sem, že máte hrať. Poďte radšej vedľa, Luky, rozohrajte sa, hen tam už za chvíľu končia. Herkulemie sa nedá. Jasné, rozohrajte sa, nech si to povedať, no. Rozumne. Zranite sa a vec nepotrebuje. Neviem, no. Ja, to
servis. Chcem sa opýtať hentam. Neviem, zatiaľ to vyzerá OK. Hej. Uvidíme, kto sa prvý šmykne. No, kto sa prvý. Neviem, či to je hentam, až od toho lepšie. Aha. Keď si dodali aj to pýtať. Aha. To je pravda, hej. Jaké to je. Tak je tam chalan padol v tomto rohu, no? To je tam. Yeah.
obačku, vieš. Nie, rúško. Thank you.
Radšej s tou metlou si to tu ešte pozri, tu to je čisté blato. Prebehne Luši. Dobre, no Berta, ako prvý sedie, nechce. Zase spúsi. Či toto tu trošku zmetlo. Pán, tu mám jak tie záhradné. Čo? Pán, tu mám jak tie záhradné. A ide ony. Dajte si normálne krátko rozohrávku, pán servis. Stojí
seru. Lebo došiel kurta, ale ide na hatu. A my potom ešte tu dve dozadu. Lebo došiel kurta a ide na hatu. A ona. Thank you.
Počkaj, bez výhody teraz. Bez výhody, hej. A teraz to ja si vyberám, bude príjemné. Tak počkaj. Oh!
po 30, hej. Nie, si ho dám preč, lebo ja som ho tu nehal.
Ado.
Adam. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.